10. februára k nám priletí drak. Máme sa ho báť, alebo sa máme na ňo tešiť? Čo myslíte? Osobne pre mňa je drak veľmi zaujímavé zviera, bájne zviera. Jediné mytické zviera v čínskom horoskope, ktorý prináša krásne nadhľady. V tento rok môžeme očakávať, že sa odkryjú veľmi zaujímavé veci. Príchodu draka však prichádzajú ešte ďalšie zmeny. Neviem, či ste o tom vedeli, že vždy na začiatku februára sa v našich životoch úplne zmenia energie. Vraví sa tomu, že sa premiestňujú lietajúce hviezdy. No a práve o tomto sa budeme rozprávať na workshope Roku draka v piatok 9. februára. Navyše si namalujeme mandalu Roku draka. Veľmi sa teším na stretnutie s tebou, samozrejme s drakom a s kamarátkami mandalkami. Všetko nájdeš na www.mandalkovanie.sk.